Štiavnický stratovulkán sa zrodil v období spodného Bádenu zhruba pred 15 miliónmi rokov na pobreží Plitkého mora, nazývaného Paratetis, ktoré sa v tomto období nachádzalo v subtropickom pásme. Počas prvej etapy vývoja vulkánu prebiehali nespočetné erupcie, ktorými bol postupne vytvorený štíhly vulkanický kužel. Z vrcholového krátera stúpali ohnivé stĺpy popola a plynov až do vysokých úrovní atmosféry, kde sa rozšírili hnané bočnými vetrami do vulkanického mračna tvaru dážnika. Z krátera rolovali dolu po svahu pyroklastické prúdy v podobe zmesi horúcich vulkanických plynov, popola, úlomkov až blokov žeravej lávy a po dosiahnutí pobrežia končili v mori. Pri styku s morskou vodou táto žeravá zmes vyvolala výbuch vodných pár. Nasledovali lávové prúdy, ktoré stekali dolu hlbokými kaňonmi a dosahovali morské pobrežie, kde pri styku s morskou vodou sa rozpadali na úlomky a menili sa na brekcie. Z vulkanického mračna sa na krajinu znášal vulkanický popol a pokrýval svahy vulkánu a jeho okolia. Horúca červená láva postupne chladla a nadobudla tmavosivé zfarbenie. Vulkanickú činnosť prevádzali prudké elektrické výboje vo vulkanickom mračne.